Kámo, nech tam drží tvoja mama hubu. Však nech už drží, no pič. No takže čaute ľudia v dnešnom videu a v dnešnom videu hrám s týmto Karom, pozdrav. Servus. No a dneska si sa backrooms horror mapu. Ale čemu to tam hážeš? Halo. On je postihnutý, to je retard. To tam akože mám hodiť, alebo čo? Halo. Mám to tam hodiť? A prečo nehovoríš zas? Tak. Čo, nejde to otvoriť? Ale máme check the attic, čo je check the attic? Aha, tu máme ísť hore, hej. Attic je pôda, ale chuj vidím. Ale počúvaj, zatiaľ to nevyzerá ako jaká backrooms mapa. Dick, kľúčik. A to čomu? Čo je za srač? Máme, ty retard jeden. Máme zapnúť nejaký boiler, ja neviem, nejakú srač. Ale to už ide otvoriť, kúkaj. Tak zapnem boiler aj spoiler. Tomu ver. Tu Dick Furik môžeme ísť robiť. To už som zapol. Jo. Ale kúkaj, sa prepadáva, ty kokos. Ideme tam, alebo ne? Dobrý. Pekne. Dick, my sme backrooms. Či backrooms, či čo sek. Teda piča. Kamo. A teraz čo? Ja som počul, že vraj level 0 je nekonečný level, že to je strašne ťažké, že to je bludisko jak piča. Tá hlavne pozá a skúsme nájsť, čo ja viem, východ a počul si kopanie to? A tak to kašle. To ty si bol? To hej, to ne, cigaret. Hej. No furt to blodíme jak piču si, kámo. Ale to je tu. Pekne. Alebo to je obrovská mapa reálne. Tak ako hej. Tam nejdem. Tma, tej kokos. A čo keď tam ideme, čo sa stane? A Dick nabíjačka môže si nabiť vejpu, ty kokot. Ale ne, vejpa je pičovina. Zas prázdne, kámo, musíme ísť na jednu stranu a musíme sa aj držať. Že proste, nebudeme proste furt chodiť dookola jak kokoti. Že to je nachuj, ja si nepamätám, kde som bol a kde nie. No ako hej. Však poďme furt tak, hej, a pôjde to asi. No super, sme sa stratili, hej. Pekne. Tam, kde si. No som tam, kde si. Kde som? Tu som, ty Kar. Tu poď. No. Kamu to čomu tu je balón? Neviem. Som ho zobral, alebo praskol, ale neviem. No možno, že to je nejaké znamenie, ideme, pokračujeme ďalej, kam. Ale ten balón, či... Nie, tam bol ten balón, ty Kar. Aha, dobre. Ja neviem. Asi ne. Lebo ty si kokot, kámo, bo teba už úplne jebe na hlavu, ja neviem čo. A skúsime ešte raz. Hlavne chod za mnou. No to ty kokot, ideme dookola jak kokoti. Počúvaj, vráťme sa späť, ak bol ten balón a pôjdeme pokračovať tam. Počkej. No tá počkaj, ideme na druhú stranu mapy, kde je holý kokot. Odletletený kokot. Hej. Pekne, tu sme boli a sme presne tam, kde nechceme. Ideme proste tam, kde bol ten balón. Dobre. A tam, jak je ten balón, budeme pokračovať ešte tam ďalej. A kde bol ten balón? No neviem, už môžeš hľadať ho, ty kokos. Boli sme tu. Ideme tu. Počkejte. Tu na presne bol ten balón, tak asi, ja neviem teraz. Neviem, počkaj. Tu je tá tma. Našiel som Tu bol balón. Počkaj, čekaj, tam idem za tebou. Ale stoj na mieste, ideš asi zlým smerom, kamo. Tu sme našli ten balón. Takže ideme teraz tu na rovno. Áno, boli sme tu. Takže ideme Čo tu. ti jebe, to čo je za bludisko? Som potom zvedavý, že ak... To čo je? Dobre, sme asi na dobrej ceste, sme asi na dobrej ceste, kámo. Tu proste vypadli svetla. Ja som si zlieknul. Kámo, a ja či tak nie. Ideme tam. To počkaj, skočíme do toho, alebo radšej ne? Ja neviem kam. Kámo, to je asi náš jediný východ, poďme to skúsiť. Dobre. 3, 2, 1. Nice. Jo, dobre sme. To je level 1, to je presne level 1, to viem, že je level 1. Jo. To je Escape the Backrooms tu hry. vypadli svetla. Mám flashlightu. Máš aj ty? A ja mám, hej, nice, pekne. Ideme ďalej. Jo. Kam? Tam? Či tam? Idem tu. A neviem, poďme skúsiť tam. No, co to je? Jaký bídak to, nejaký mutant tu bol. A tu bol tu. Nebola nudavka. Dobre, svieti. Na chvíľu, vypnem. Ako nemusíme to vypínať, ale dáme pre efekt. A tam hore sa nedá ísť, či? Ale tu je ďalšia romka. Kde?
Tak tu na. Aby blika tu svetlo. Party room, tam tak tam nechod, kamo. Do party roomky asi či ideme tam? Aha, smajlik. Kdeši? Tak skúsme. A však kdeši, ty Idem za kokot? tebou. Idem za tebou. Máš do tej party roomky, lebo mám to taký pocit, že to je dangerous level. Neviem, môžeme skúsiť. Tak poďme. Sekunda. A to mám z toho strašne zlý pocit, kamo. Ale nežer ten cake, kamo, radšej, či sa zožereme ho, alebo ne. Vieš čo? Pre srandu. Zašel som. No jasne, ty to žereš aj hovno, kamo. Ideme do piče, nepáči. A nedá sa, Poďme, mňa tu skapeme za chvíľu. To jedlo bolo jedovaté na 100%. Ja sa schválim do rohu. Dobre, a ja? A už skončila ľudva, môžeme ísť? Fújde. To sme si skončili, kámo. Podľa mňa tu budeme tak... Sme mŕtvi, alebo hej? Neviem. Nie. Počujem sa. To bola len halucinácia. Ale sme úplne tak, kde inde, kámo. Na začiatku sme. Poďme tu. Boli sme tu. Hej, však tu je ten kokot, ktorého sme zobrali flashlightu, ty pičas. Ideme späť a ideme tam presne. Ono, lebo tam bola ešte jedna cesta. Viem to dáka. Alebo určite sa dá zničiť rukami, hej, že ty kokos. No, ja by som nezničil. Hej, ty, a možno, hej, ako hej, ja. Tu je ten smajlik, čekaj. Krásne, ne? Hej, pekný, a ideme do piča už. No a teraz pojeme doprava, či doľava, či do jakej pič. Neviem, kde. Doľava. No a teraz pojeme tým druhým smerom. Do party roomky. Nedá sa Tu už. sa nedá ísť. Ani by som tam išiel, ani by som tam Kúpej dopredu. nešiel, čomu? More, ty si jak baba Vanka ty všetko tu predpovedáš, že kúkaj dopredu. A potom sa tu zjaví toto. Aby padla zase elektrika, či kera piča. Musíme svietiť. No ideme. Fúba, odporné sú ty. No. Aha, výťah. Dick. Nech sa volá. Hej, mŕtvola, Peťo. Ty, to nie ten Ferry, co všetko. Hej, Ferry, ty kokot. To tak by to ešte volať ponovo. Že by ďalší level? Level 3. No, 2. Alebo možno to minus 1? No otváraj, ty kokot. Nie, to je level 2 asi. Mám taký pocit. Level 3 je toto hnusné, kámo. Čo to vyzerá ešte horšie. Nemám, jak sa mi pocit, že tu budeme blúdiť. Akože no. Ja až tak nie. Pozri, tu je jedna slepá cesta. Slepa. Takže to je pohoda. Máme dve cesty a jedna je slepá. Takže... Mám taký pocit, že sa tu možno že aj rozdelíme. Ja ti rozdelenie jebem, ja sa tu ešte poserem. Ty dobre, že ja nerád hrajem hororovky sám. Čo je za pičocina? Počkaj tu. Ja idem tam. Pre istotu. Počkaj. Ideme tam, či? Ideme tu, prvý. A keď tam nič nebude. Mám taký pocit, že sa asi... Aha. Pozerá, to je uľavo. Asi sme na dobrej ceste. Hej, no. Asi hej. Tu vľavo nič. Tam tu sa dačo svieti, tu dačo blíka. Aha, to je obyčajné svetlo. Ideme tu doprava. Tu je dačo. We've been here for days, it's time to get... Nešvíc mi, nevidím, on piču vidím. To get out of here, aha. Čo proste už tu bol dní a už ma ísť do piča tam ideš. Si počul ten spodný zvuk. Kamo, hej, kamo, ty vole. Bývam v kameňoch nových. Otvoríme to, že by sme sa náhodou nepomýlili. Lebo vieš, keby taká pičocina tam. Aj. A zás, má si pravdu, je to skurvené blúdisko do piči. Doprava? Počkej, idem skúsiť kúknúť doprava. Mŕtvola, ty kokot. A zás tu takto sere. To vyzerá jak výčka z Fordu. Kamo, vyzerá to, jak keby mŕtvola, ktorá tu už je 300 roky. A to podľa mňa zás budú tie kamenné dvere. Na 100%, kamo, kúkaj teraz. Kamenné dvere. Čo som povedal. Dovi. Tu je ešte jedna, či? Tam sme boli, mám taký pocit. Ale tá neutekaj mi však, buď pri mne, ty kokot. A to vyzerá, keby tom takto vykukoval, len to sú to tie rúry, kámo. Hej, to je podžubané rúry. A tu sme neboli, mám taký pocit. Ako, hej, a ja.
Ale mal pravdu, bludisko jak piča, kámo. Počkej tu, skúsim čeknúť na chvíľu doprava. Nie, tu sú len dvere. A čo je v nich? Zamknuté sú. Zamknuté? Ukáž. Jo, treba tam asi nájsť nejaký kľúč, alebo ja neviem. No, možno. Tam je taký kipet, kámo. Cehlová dvera. Dvere. Á, vieš čo? Dvere. To je ten výťah, z ktorého sme prišli, ty kokos. Jo, kámo, asi na dobrej ceste, poď nazad. Bludíme tu je kokoti, kámo. Ideme asi ďalej, ne? Lebo... Aj. OK, poďme. Niekto sa takto pošťal, alebo ja neviem. Je najhoršie, že teraz neviem kam. Však hej, Tu je tam a tam je, hej, tam je tá mŕtvola, ktorá ono, zeši. Čakaj, uzda sa FK. Tu čo je? Tu čo je? Mám taký gese, mám za ním, poď rýchlo. Jo, Šipka, poďme, rýchlo. Prava, Jo, tu doprava, poďme. tu je dačo. Diver suit Diver suit. equipped, Diver, OK. nie driver. To sa možno bude hodiť, neviem, seriem na to. A voda, nedá sa zobrať, nedá. Ideme ďalej, ale ja si priestoru počkám, či náhodou nevybehne zo druhej strany náhodou. Hej, Vypni bazérku. už poďme, ne? Počkaj, ešte nevybehol. Pre istotu, vieš, počkam. Neposúvaj ma, vypadni. Ty mrtka. Však poďme, ne? A tam nič není? Nie. Keby dačo sa vrátime tu späť. Ale šipka tu ukazuje, to neviem, či sa to buglo alebo čo. Asi diver suit nemali ísť. To bolo Akože hej, možno, že to na dačo potom využijeme. Ešte proste budeme musieť tak kde potápať, alebo ja neviem kamo. No to je možné, lebo však diver Sú tu dvere dajaké. Jasné, ideme. Ser na to, ideme ďalej. Yes, asi sme išli do ďalšieho levelu, ne? Jo, sme level, to je jaký level? Level 3, asi. Jo, som myslel, že to je level 3. Kamo. Počkej tu. Mám OK, pocit, že počkam. zase- Tu sú také mreže. A mám tam cicky reže. Vypni asi baterku zbytočné. Ako hej. Dobre, Čo ti drbe, tak ja som sa posral teraz. Kao to vyzerá jak Nie, kamo, však to je týpek konec druhý svetový. Živší. Ani nie to. To je ešte zhoršie, to je... Skúsime tu ísť doľava. OK, ideme tu. To je preživší Čo tu je? Aha. Tu sú nejaké reaktory, či čaká sračka, to asi nič tu nejde zapnúť. My sme v tretí svetovej, super, poď. Ideme ďalej. A, na čo aj svetlo prasklo pekne. Nič tu netreba spraviť, ne? A toto dve si otvoril tam? Nejdu. Nejdu. Dobre, takže ideme doprava. Mreže, a nedá sa náhodou otvoriť? Nie, skúšal som. OK, tak poďme, doprava. Teraz Z. Si povedal, že budeme celú len vľavo. Hru, teraz. Tu takto je, Zase kam. mreže. Tu nie sme sami. Stoj tu. To čo je? To čo je? Ja som to čo počul. Rýchlo, Čo? tu, poď rýchlo. Ja keby sa takto posral. Čo? Čo? Ide tam, ty tam, pozri, klembe. Čo ti to čo je za mutanta? Ideme za ním, asi nás všimne. Tak si ma nevšimá, poď. On je asi retard. A tu sú také mreže ďalšia, tam je exit. On je retardovaný. Ideme rýchlo tu, poď. Tu asi tiež nič, kámo. No, Ideme ďalej. Hej. Ideme rovno za ňu, kámo. Toto nejde otvoriť. A skúsaj na všetko, čo vidíš, Ečko, že či náhodou nám nepomôže otvoriť tie dvere. Dajak. Počkaj, tie dvere, mreže už možno budú, otvorené. Poď. Jo, kamo, je to možné. Ale nie, kamo, staveť, pôjde ti naproti. Hej? Ako hej. Genius si. Deši, nevidím ťa. Som šiel do tej druhej strany. Ale to je na chvíľu. Tu som. OK, ideme. Nie, tam sú ešte jedné exit mreže. Haló? Ja neviem, kamo, ja kebyže ideš so mnou, no tam by si mi našiel. Teraz keď nám pôjde naproti, tak sme skončili. Tu sme neboli.
A tu je zapnutý komp. Čiže porn. A pozor, že by tu nevybehol, tak kde pozor dávaj. Není tu, ideme. A tu sú ďalšie mreže, my sme v slepej ceste, on nám teraz pôjde úplne naproti, kámo. Nekamo, on tu není, podľa mňa. On šiel len kružil okolo toho tvorca. Musíme nájsť tie exit dvere. Tabo, ty si inteligentný. Stáďal sme prišli. Takže musíme ísť tu už jedine. Kde si? Kde si? Rýchlo ty poď. Tu musíme ísť. A ideš ty prvý, vždycky ideš No, prvý. hej, stáďal sme prišli. No ty koko, čo ti drbe? Musíme normálne nájsť akú cestu, doľava teraz musíme ísť. A ideme doprava. Teraz doprava. Si istý? Kde teraz? Skúsime ísť zase doľava. Čakaj ma. A tu som videl, že to už bude asi. Poďme, musíme, to už viem, kde to je, už viem, kde to je. Poďme, rýchlo ideme tam. Tu už to je, čiže... Pravo, asi sa mi to zdá, že vpravo, alebo vľavo. Neviem teraz, keď vydá, čo ideme späť. Počkaj, skúsim ísť doprava. Nie, to asi zle, ideme doľava. Tu ako doľava, či tam? Tu. Ne. Á, do pizdy! On je hneď za mnou, kámo. Poď rýchlo tu. Ideme tu teraz hneď. Rýchlo poďme. On tu hneď predo mnou, kámo, úplne pred ksichtom, čo ti drbe. Som mal vidieť, ty vole. Kámo, to už by to dať malo. On je z druhej strany, on ide tu, ideme rýchlo sem. Musíme ísť tu, kámo. Už viem, kde asi, poď sem, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Počkej, pôjde. Už viem, kde to je, už viem, kde to je. Dobre, poď nazad, Rýchlo. kým neprejde. A teraz, jak prejde, ideme hneď. Hej. A tam už je ten exit, takže asi GG. Ja som vedel, že tu to bude. Jo. No. Voda. Skontrolujem, či to nahrávať. Ideme asi sem. A To nejde ísť. toto nejde otvoriť? Ne, a tu automaty nefungujú. Nemôžem treskať Zelensko. A mám taký pocit, že toto je safe Hej, level. Počúvaj, skús tu každé NPCčko sa začal pýtať, že či nám nepomôže úplne každé. Čo uvidíš? a fungujú tu dialógy. Je jasné, že tu fungujú dialógy. Hey, you survived the previous levels. Don't worry, it's safe here on level 4. Nice. Viac nám už asi nič nepovie. Tohto typka sa spýtame. On ignoruje, tá nech... Dobre, ideme tu. Jo. Spýtame sa ďalšieho, tu je jeden ešte. If you go to level fun, don't eat those cakes. A ty si to zožral. Particles made of human flesh. Aha. Čo máme všetko. To dúfam, že neskápeš, ale nič sa ti nestalo, to možno bol len nejaký troll. No hej. Čo tento? 360 robí. Ten nás ignoruje a toto je nejaká... I don't recommend you to walk through walls on level 5. Nemáme cez nejaké... Otherwise you fall into an endless void. Čiže proste nemáme skákať do nejakého... do takého... Takže toto ne... Lebo prehráme asi. Toto asi nič. Have you seen my friend? Jo. We split up at level 3 and I haven't seen him. Asi to je ten vo výťahu, či? I hope he's Hej. fine. No, tak fajn už není, kamo. Go get me some food and I will tell you something. No poďme Idem nájsť na jedlo, kamo. Tento čo? A... Tak poďme. Toto mu treba doniesť, počkej. Porečujem s nimi. Yeah, we are a special group of people. We will protect other people and fight entities. Ale nechoďme do ďalšieho levelu, toto neotváraj, to je ďalší level. Ideme stať zhead, ideme na tomu typkovi. Jedlo. Thank you, listen, on level 9 there is a door with an exit sign. Don't go there, it's a trap. OK, tak tam tiež asi nepôjdeme. Počkaj, skús ešte... Prosím, nerob to, ten spí, hej. Počkaj, ešte keď uvidíš takoho, tak skús sa ho spýtať, ale to už asi tu nikto neničí. This door leads to level 5. It's very dangerous, I don't recommend you go in there. A čo? OK, my sme my. Kamo, tak tuto vyzerá pekne. Kamo, kúkaj, jak to vyzerá pekne, ty kokos. No je, že peaceful. A že vraj tu sú také dvere, že nemáme do nich, alebo nejaká stena, kde nemáme skákať. No hej.
Tak dávaj si pozor, že by si tam neskočil, bo nás to obidvoch zajebe asi. Neviem, doprava či doľava? Ľava. Ľava asi. Zas bludisko si nerob zo mňa ani srandu. Toto otvorí. This door needs a key. Takže musíme ísť späť. Aha. Tu, dneska nemáme tam skákať. Do not go through this wall. Nedeme, sereme na to, ne? Hej. Však povedalo, že nemáme skákať cez stenu, lebo to je trapka. Nebude tu ten kľúč náhodou? No. Nice, takže ideme tam späť, či? Aha, tu. Videl si to? Nevidel som, ale počul som ten hnusný zvuk. Jo. A čo sa tu stalo? Dajaké reaktory. Ty kokos. To A nie už- sú reaktor. A už to vyzerá z pekného na hnusné, zas prejdeme. Fakt super. Tu asi nič, čo? Tu je fľak krv. Asi ďalší level. Že by za tak krátku dobu. Ježiši Kriste, tak toto je hnusné, kamo. Toto je level 6, alebo ja neviem, už to je možno aj taký iný level. Za tak krátku dobu sme prešli jeden level, čo sa dáva. Fuj. Ako vyzerá to Doľava. hnusne. Doľava ideme. No, Dobre, tu je že holý kokut. Takže ideme doprava. okej. Gesi, Neviem kam, tu je tak strašne malá mapa. ale ja som, Čo? ale ty si sa stratil. Tu si. Poď. Zatvor dvere. Okej, poď, ideme. Tu si dačo videl, alebo čo? Počkej, idem doprava. Niekde som nevidel. Lebo začal tu Zase nejaký hnusný zvuk. Doľava si šiel, alebo doprava? Doľava. Idem doľava teraz len. Doľava zase, hej. Počkej, tu sme doprava. Čo je? Kudek, hnusný zvuk. Ako hej. Si vole. Čo ti dorbe? Tak, akože to bol PNG jumpscare, ale ty kokos. Sa posral. A to čo je za level? To sme potopení, či čo? My sme prešli ďalší level za tak krátku dobu. No ako hej no, však mi... Skoč tam. Počkej. Kam ale tam sú dajakí ľudia. A tam sú dajaká sračka. Hej. Ideme tam. Sú tu dajakí ľudia. Welcome aboard, you can rest here if you need to. You know that right below us is Titanic, že hneď pod nami je Titanic. A keď nemáš diver suit, tak to ani neskúšaj tam ísť. Otherwise it will devour you. Počkať. Idem tam ja? Však máme obidva, takže s tým mi dajú. Dobre, poďme. Ale tu presne pod tým, hej. Hej. Počuješ ten zvuk? Jo, kámo, prosím, že nás to čo nezajíme. Tu je nejaký Titanic, kámo, vidíš ho? Hej. Musíme ísť asi dnu do dverí, či? Jo. Si tu? Rastiky, to od čoho je? Neviem. A ideme hneď hore, kámo. Hej? Čo vrčať. Hej. A teraz čo máme robiť, keď máme rastiky? Už nám nikto neodpoveda. Tak. Ideme tam? Hej. A nemám, Štyri. a vlastne tam sa už nedostaneme na to biele. No, na tu nás to dá do takého iného levelu, podľa mňa. No je to možno. Hej. Ja som sa tu dostal. Ja Yes. tam nejde sa dostať. A dal ti černú brzolku? Hej, hej. Nice. Dobre. Tak to vyzerá celkom hnusne, no gonalej. Poznáš tento level? Neviem, či ho poznám, ale mám taký pocit, že buď... Dobre, ideme ďalej. Zas ten hnusný zvuk. No však hej, kamo, a to sme v jaskyni, ty vole. Ideme. Ty vole, zase tu bol ďalší smiley face, kamo. Fakt super. Nenávidím smajlíkoch. Hej, to... Čakaj, zavriem dvere, čakaj, hej. Tu sme. Neviem, mám. Počúvaj, to je... Počkaj, toto je level 8 či 9? Neviem. Počkaj, raz, no to... Neviem, to je jedno, proste počúvaj. Keď tu vidíš nejaké dvere, kde je proste napísané exit, tak tam nechoď, hej. Hlavne. Dobre. A čomu? Čo tam je? Však som ti povedal, že je to trapka, že nás to proste dá do Endless Voidu, či aká sračka. Nedozvieme, podľa mňa. Aha, Nie, tam toto nie. Čo? To akože neviem teraz, či to bola šípka alebo exit, to radšej nebudeme otvárať, serme na to, kámo. Keby niečo, pamätáme, že to je tu. Poďme sem ešte. Ešte rovno. Nekúkaj, tu je dačo, to je mŕtvola. Aha. Ďalší level?
Ty, kto čo je? Neviem. Dúfam, Budeme že- skúsiť ísť tam. Dúfam, že tu nebudeme obviaznutí. Navždy. Uvidíme. No, hej. Uh, Tu je kľúč. a green exit door. Počkať, there is only one way to escape the backrooms. You need to find the rusty key on Titanic, to sme našli. A otvorí to biele rusty door na leveli 9. Toto je jediná cesta späť. Teda jediná cesta preč z backrooms. Tak počuj, otvoríme tie dvere, kde je šipka a sú také krvavé, hej? Hej, Nie toto je exit, ale musíme ich najprv nájsť, tu bude ťažšie. počkať. Skús to otvoriť, jo. A teraz čo? Tu čo je? Utekaj. Kamo, to je toto level vykričník. Utekáme, kamo, hneď. Rýchlo. To sme asi skončili, kamo. To sme mŕtvi. Ide za nami? Jo, dajaká prišera, kamo. A dajaká mutantská, kamo. Hnusná. Tam je exit. Jo. Čo teraz? Ja už nechcem byť back. Neviem. Dick, to je náš barak. Ideme hore? Už sa to nedá otvoriť. Na pravdu. Čo ti to teraz, kde máme ísť? Tam To nie. je zamknuté. Poďme von. Neviem. Poď vonku, kamo. Počkaj. Koľko to sú tie barely, čo, tie sračky, čo sme ešte nahádzali. Hej. Tyk svetlo. A čo teraz? Vidíme, počkaj. Escaped ending. After all the horrors you experience, you finally manage to escape the backrooms and return to the real world, and it looks like now you're looking for a new house. True ending, thanks for playing. Takže keď ste dopozerali do konca, tak tomu povedať, ja neviem komu. Takže ak ste boli až tu na to, ďakujeme za slednutie. Určite túto hororovku hodnotím pozitívne, dal by som jej kľudne aj 10 z 10. Strašne sa mi páčila. Ja som hral iba dajaké 3-4 hororovky dokopy, ale táto je zatiaľ tá najlepšia zo všetkých, ktoré som hral. Podľa mňa. Strašne sa... 10 z 10 je dávam. Koľko je dávaš ty? Tak 8,5. Jak 8,5, kamo, tebe sa to nelúbilo? Veľa bludiska ma stalo. Ako hej, ale bola to strašne dobrá mapa. Aj, ale veľa bludiska je. No, to je jeden bod mi dole a pol boda dávam za teba. Za to, že tak mapa bola neúplne krátka. No, že neúplne krátka, ale že nebola dlhá, vieš, že to Hej. nebolo neznámo. Hej. Takže ďakujeme, že ste pozerali video a čaute. Čaute, pozerajte. Servus. Čaute.